You know what I mean? Okay, speech. Víš, co nejvíc miluju? No. Když mi to, když počítač urobí crash. Jasmín, vítej zpátky. Welcome back. Jasmín, welcome back. Sorry, and streaming back. I crashing my PC. Musím tam tu hudbu. Aki Rumi, welcome to the stream. Aki Rumi, welcome to the stream. A jak vidím, tak se lidi vrátili zpátky. Chvála Bohu. Co vám venujem? Zní tak debilně. Co? Ten crash má tak vykonaný zo všetkého.
Žijeme niekto? Áno, áno. Thank you.
No my jsme zpátky, Johnny. Něco tu chýba. Sorry za to padnutí, ale můj počítač se zjavně povedal, že chce crashnout. Pusti mi to, co já vím. Na to. Počkat, to bylo nějako nahodno. Máme ještě jeden tento, vám ukončí ten tě vyplněné. Ještě když mám music, celkom fajn, a čo ty? Chýba tu náhodou něco. Čo? Chýba. Veru, že to tu chýba. A je to ta basa. Ty kokos, ta FM-ková basa, to je tam vražda. Maria, co robíš, more? Kde je ta kreška? No asi každého Bruno Music. Odpovedám na komentáře. Na zdraví. Na zdravíčko. Anyway.
No ešte nevieš, jak to dopadne. Možno, že budú uvoľnené opatrenia. Pravde, bol ten vokál Kelly. Aha, tu je. Áno, tam môžeme byť spolu. U Goki to mám tabuľ grafickej. A inak víte na streame. Vieš čo, kreslím Jerry? Jerry. Aha. Vieš čo, kreslím? Sekáš sa. To viem, ale vieš čo, kreslím? Nemám šajna. Nightmare Rarity. Čo mám také lagy? Dúfam, že zase Windows vťahuje nejakú chujovi. Windows zase vzťahuje nejakú kúpus. Čo? Ale kašľať na vaše pozorné nastavenia. To je poručané, takže nastavím systém ako ja chcem. Microsoft a vás do toho prd. Nie, mega zlatý. Jak dlhé to vlastne je už, ty kokos?
Ty krásu, pozerám, že na YouTube je dobrý delay. Má to cez 3 minúty. Slušné. Okay, 30. kanál by mohol byť nejaký artík. Premýšľam na TB8X, to je taký univerzál. Ale nie tento zvuk. Kratší zvuk. Lakér by to ešte vyriešil. Zdravstvuj, hi, welcome to the stream. Boha.
tam preskakuje.
trošku boostnu, to potrebuje. High Star Gang. Welcome to the stream, Star Gang. Atlantu. Kde je to teraz, ty kokso? Tento overdose, čo to je, ty kokso? Niekde tu. Kde je to až? Som slepý? Jak dlhá je už tá skladba, ja to len nemeriam už. Aha. Kľúči je to mimo.
Lol, musel sa vrátiť na začiatok. Now this is drawing line art. Cez 4 minúty. Tak to už idem radu zavrieť. Tady na audiostopy. Nemáš tu krešku, teraz si ty kokso. Kreška je vôbec tie. Nás jedný kanál ide. Tady to pustí. To mi jde na šestom. A sem potom ještě komáčik. Brzo. A kresku. Kde je ta kreska? Ty kokos. More, kde je ta kreska? Kreška je na sedmom. Tak, ale potrebujem tento fol. A tu je kde? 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 Kde to zdá? A tento vokál.
trošku tam chýba ten oný. To druhé solo. Pusti mi ten koniec. No komu sa tam otriasol stôl? Ešte posunúť. To? Neznám. Považujme túto skladbu za hotovú. No nič, ako ti to ide. Neteš sa. To je posledná. Sorry! Jako? Posledné dva roky ide moja kariéra do hovám, takže... Hovorím, uvidíš časom, ako ti to pôjde. No, som si to saveol? Už som si to saveol. Anyway, vyexportovať, ale tentokrát vo WAV formáte. Kvôli vyššej kvalite. Áno. Vlastne počkaj. Chce... Ne, kašľať na to. Memore, nie na tú plochu, na túto plochu. Ne. Ty kok, alebo čo? Sa premenuje. Power flight. Vieš čo, takto. Ja si to potom ten formát ešte zmením, túto vo výsledku. Daj mi to do MP3. Áno, koniec, odrež. Teda. A... No som zvedavý, ak rýchly bude ten rendering. Môžem počas toho odpojiť klávesy, dúfam. Človek potrebuje ešte kontroler k tomu, aby to tam mohol nahádzať noty a chujoviny. Funguje, všetko tam krásne pracuje, všetko tam krásne naházam na sladku. Nie je to extra powerful, ale... Powerflight. Počkaj, on mi to dal do dvoch formátov. No do papuče. A teraz čo sa stalo? Jo, ona si za toto.
Hore! Tak sa nie oni. Nemu to prdlo, lebo som otvoril klávesu. Čo sa stalo s tým FL-kom zaprdzeným, že sa spriečilo na nejakom loadingu? Lošak si kop, alebo čo? Jebol. More, pustí ma. Lebo tam beží voľaké okno na pozadí a nechce ho zavrieť. Pane Bože, Windows, máš čas tam robiť blbosti. No, nereaguje na to ti kafe. Našťastie som si to uložil pred renderingom. To mám takú dobrú vlastnosť. Kokos, to je loading, jak si vidím. Takých 30 kanálov je... Boha, 30 kanálov, čo ti šíbe? OK, teraz export do MP3, poprosím na plochu. No, veď to prebenú, more. Power flight. Áno, nahradiť poprosím. A renderu. Nech sa niečím dotnem. Dobre, mne je milá s touto nizovou letičkou na hlave. Na rohu vlastne. Hm, 69. Nice. Bude potrebovať nejaký kabel. Pretože si potrebujem nabiť mobil. Ale spadni. Taká sere. Petko musí ťahať ze svetu. Poč. A čo? Konec sem. A druhý sem. A nabíjaj sa. Ty pačmaza. Rozbitá. Berem ťa. Viem, čo som asi co zhredím stať. Nič sa nemá stať. Ferrante. No, nie je to tak, že toto dokresne ma ukončil stream. Čo je, že to zamrzlo? More. Ja
tam jsem dal formát, ten je tam tak. Dobre, potrebuje k tomu tuto taktika, potrebuje musím pár vecí. Posledný. Potrebujem nejaký pekný artík, otextovať to, spraviť to v Movie Makeri a zatrpať to na YouTube. Bože, to kto spravil hento? Začala to kokosali. Thank you watching this stream, and this is ending streaming, and thank you for all is watching, and bye.